Všetci obcujú. Po lúkach. Všetci. Nik nebude počuť svoj rev. Keď ti budem páliť meso. Alebo mi prezradíš to tajomstvo. Ty! Prosím ťa, už dosť! Všetko ti poviem. Najprv musíš skočiť z Besnej. Čo? Skočíš z Besnej? Z Brala. A tam sa s ňou stretneš. Tak ty si budeš robiť ešte zo mňa blázna. Dobre teda. Zhoríš. Zaživa. Ako tvoj hlúpy muž Bohdan. Ako Morena na jar. Zhoríš! Zhoríš!